Takže já vás vítám u dalšího partu, myslím, že u pátého partu Ako hrať Minecraft, a mohli si všimnout, že idem hrať s defaultom. Už jsem si na něho dost zvykl, takže budeme hrať s defaultom. Aha, no jasný inventár, no. Já jsem si totiž update to Minecraft, no, tak preto to tak bude počkat achievement. Ideme od znova zase, fakt super. Dobre. Takže probudili jsme se tu. No, zvláštne, dobré. Odložím zbytočnosti a věci, které nechcem ztratit. Drevo si zoberem a krompáč, aby to chcel. A ah, to je železo, to dám piecť. Dobre. Pojdeme na lov. Hlavně. Chcem ísť. A potom budeme trošku ťažiť. Takže konečně už budeme robiť aj dačo iné. Než to. Než ťaženie. Ja si vyrobím ešte torches. No, toto zatiaľ snad stačí. A počkať. Jedlo. Žiadne nemám. Tak to je fakt super. Tak pojeme někam na výpravu. Čo ja viem. No, ale aby som nezabludil. Vôbec by som to nechcel. No, pojdeme len takto na okolo. Dom zbadáme snaď. To je niečo? Aha! Niečo tu máme. Ale počkej, dobre, dá sa dostať von. Fú! To je veľká jaskyňa. Dobre, to si necháme na inokedy. Dobre. A videl si, no jasno. Ja som to tušil. Tam je ďalšia nejaká diera. Pojdeme tam. Ne, to nie je jaskyňa. Aha, sliepky. Dobré. Tak si aspoň nalovíme pár... Počul som kostlivca. No, ja ho počujem. Ja ho počujem. Stále ho počujem. Že by niekde bol. No je vonku, to by shorel. Zvláštne. Tak ideme to preskúmať hore. No. Novinky. Myslím, že žiadne. Akurát uploadujem Mafiu 1, druhú časť. Takže tak. Predsa len je ten default asi o niečo krajší. To je diera teda. Tam by som, keď je tam voda, ale nechcel by som tam spadnúť. Ha, lietajúce dve kostičky. Wow. Ha, tam je kopa kameňa. Keď no. Neviem sice na čo mi to bude, ale v pohode. Už som si myslel, že padnem. To úplne inak to vypadá s tým defaultom. Ani som nespoznal, že to je vlastne ten môj seed. To je nejaká diera. No, padni. To si niekto na mňa nastražil. No. Radšej to vezmem tady to. Ešte nemám? No nemám. No počkať. Jo, dobré. To povyskač.
Dobre, ďalšia slepica. Slepica, babica. A ideme ťažiť. No, s defaultom to oveľa menej seká. No, tak budeme hrať default, no. No tak, ťažíme si. Kde je slnko? No dobre, ešte bude len obed. Nechám vrať, že som tam dal torčko a v pohode. Dobre. Týmto tunelom to prepojíme. Tak, prvý schod. Počkať, nemám to. Mám cobblestone. Vajce nepotrebujeme teraz. Tak. Tak. Na té dve. Tak. Tak. Dobré. Tak. A tak. Dobré. A je to. Hrá nám hudba. Éter hudba. Super. Mne sa táto hudba páči. No, novinky, ja som zabudol povedať. Dočítal som sa, sám Noč to písal, že už s Mojangom nespolupracuje, takže už on nenavrhuje updaty, ale navrhuje to Mojang. Čiže Noč už s Minecraftom skončil. Veľká škoda, lebo on navrhoval dosť dobré updaty. Takže dúfam, že na 5 bude taká dobrá, ako keď ostatné verzie Noč navrhoval. 1.5 údajne už Noč nenavrhoval, teda aspoň on to písal na Minecraft fórum. Čo je veľká škoda, no tak čo už s tým narobíme. Fakt dobré updaty navrhoval. So mňa asi bude každý súhlasiť. Chvíľu k noci. Sa nezomrem. No takže dúfam, že Mojang niečo dobré vymyslí. Keď ne, tak budem naštvatý. Naštvaný. Dobre. Ideme domov. Tady sa tam ide. Fú, jaká jaskyňa. Dobre, ja už idem domov, lebo sa bude stmývať. Ešte to tu môžem rozsvietiť. Takže keď je pravda o tom, že Noč nebude spolupracovať na updatech, tak... Neviem. Som ako trošku smutný z toho. Že už nebude spolupracovať. Dôvod? Už si nepamätám, aký bol dôvod, že odišiel, ale... Aj tak. Aj keby to bol objektívny dôvod, tak... Veľká škoda, že odišiel z zo spolupráce na Minecrafte, čiže vlastne on sa už... Minecraftom zaoberať... Au! Nebude. Počkej. Počkej, ne. Zlé je toto.
počkať. Ešte nemôžeme zomrieť. Ešte sme na to prímladí. Som sa zlákal. Bom. Na, bom. No ty vole. Táto mňa nenávidím na tých zvukoch. Hu, ale už sa stmieva. Čo s tým spravíme? To som nedomyslel. Tie zvuky ja nenávidím. Ale to bol nejaký nový? Ako ten istý zvuk, ale nejaký akože... Ako... Hudbo zoslabený. To asi tiež novinka 1.4. Dobre, čo dám piecť? Ešte kúsok žoza. Toto vezmem. Toto uložím. Toto bom. Bum. Luk. Luk by sme mali vyrobiť. Tane. Iba šípim. Tak nič. Luk. Iba za stringom. A ja neviem, kde zohnať. Dobre. Toto sem. Toto peč. A... Dneska bude ešte miasmata. Myslím, že by mohla byť. Sobota je, takže mám veľa času. No, daj mi kuriatko. Nepomôže mi to, ale iba keď tak k dohýlovaniu. Tak, a hýluj sa. Tak. No počkáme, kým sa dohýle. Som späť. Menší strich. Inkušo. Dobre. Tak ideme zase na výpravu. Niekam. Ťažiť nejdeme. Ideme ťažiť ďal stromy. Toto som nechcel, toto som nechcel! Hýluj sa, kámo, hýluj sa. Fú. No, takéto šoky v Minecrafte. To už som dlho nemal. Prosím, dohýluj sa ešte. Nechcem mať málo života. Naťažíme si brezové drevo. Hej, ale aj to ťaženie je nejaký nový zvuk. No, to sú nejaké novinky na mňa. Veľké. Ovečko. No, a ty sa hýluj. Že vy sa nenudíte pri tom mojom let's playovaní. Áno, si dobrý pes, ale ja nemám kosť. Jak by som si ťa ochočil. Ale nebudem ťa zabíjať. No, konečne som sa dohýloval. Máme plné healthy. Fakt nejaké nové zvuky. Ja som totiž to myslím, že až dve verzie hral bez zvuku, takže... Ohľadom zvukov novinky vôbec neviem. Dobre. Štvrť kalesa vyťažená. Tak asi teraz pri konci dielu budem asi len ťažiť stromy. Nechce sa mi ísť do hlbín.
to je na tom najhoršie, že proste ťažíte pod zemi. Alebo proste idete niekam na nejakú adventúru blízko je jaskyňa. Zrazu hnusný zvuk a vy to vôbec nečakáte. To ja na tom to nenávidím. Nenávidím soundy v Minecrafte. A teda ako tie Cave Sandy music to. Ja milujem, keď je nejaká pekná muzika. Čo? Nevyťažený strom? Kdeže? Ja by som ho vyťažil. Škeď drevo, dobro, no. Tak ja sa vraciam domov. A už to ukončím. Čo? Aj voda už znie nejak reálne? No. To sú fakt nejaké novinky na mňa. No, šup. Myslím, že už ohľadom 1.47 nočne spolupracoval. Myslím, že 1.46 bol posledný update, ktorý noč spolupracoval na výrobe toho updateu. Takže s nočom sa lúčime. Kopem si schodíky. Už na vonku. Tak, a sme pri mojom dome. No. Zvládli sme to. Dobre, takže ja sa s vami rozlúčim a zatiaľ čus.